Bývanie v širšom centre mesta má svoje nezameniteľné výhody. Napríklad si môžete už za pár minút pochutnávať na svojej obľúbenej pici v tejto skvelej pizzerii. Byt má 48 m2 a nachádza sa v panelovom, kompletne zrekonštruovanom bytovom dome. Alebo si môžete vychutnať skvelú kávu v svojej obľúbenej kaviarni. Či posedieť si s priateľmi pri dobre vychladenom pive. Lóžia tohto bytu vám ponúka krásne výhľady na ikonické stavby mesta Prešov. Byt prešiel kompletnou a modernou rekonštrukciou. Bezpečnostné vchodové dvere, nové rozvody elektroinštalácie, vody a odpadu. K tomu sadrové omietky, kvalitné laminátové podlahy a kúpeľňa so zmenenou dispozíciou. Navyše, obývacia izba je kompletne klimatizovaná. Ak vás tento byt zaujal, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.